Nakoľko sa nám náš mestský rozhlas pokazil, tak aby každý očul a mali vtáčnik tancovať videu, pristúpili sme k rozhlasu živému, ja Kubo Lavušeje a ja Peťo Hopaneje máme tu so sebou celú malovtáčinčiarskú chasu. A tak v živom prenose oznamujeme hornému aj dolnému koncu, starému sídlisku, starému mestu, Severanom aj Nifalanom, všetkým Prievidžanom, že dneska aj sa chceme v našom mestečku vyporiadať s chorobami a s... Pani Zimou je našou neodkladnou povinnosťou miesto smrtnej nevesty privítať nevestičku veselšiu, ako je Morena. Starý, starý brat, tam je plno